No, takže, keď si klikol na toto video, tak je to preto, že chceš zarobiť veľké peniaze. A kamará, tuto vzniká jeden obrovský problém, že rýchle peniaze neexistujú. Kam toto všetci musíte pochopiť, čo pozráte toto video, že keď chceš zarobiť veľké peniaze za veľmi krátku dobu, veľmi rýchlo, priam až za noc, tak je to, tak sám v sebe kopieš jamu a sám do nej spadneš. Zoberme si jednoduchý príklad. Bitcoin. Došiel Bitcoin, milión ľudí investovalo celoživotné úspory. Z dňa na deň si mysleli, že budú bohatí, ale čo sa stalo je, že z dňa na deň stratili celoživotné úspory. Ostali rodiny na ulici, dom im zhabeli, zhabeli im všetok majetok. Všetko stratili. Potom NFTčka. Takisto všetci išli do toho, lebo to bol obrovský boom. Bolo to strašný trendy, že idem NFTčka, obrázky, popiči, Milióny sa tam za jeden obrázok opice nejakej môžem získať, keď ju predám. Aká je šanca, že proste ty zrovna budeš milionár vďaka NFT? Určite, stali sa niektorí ľudia NF milionármi zo dňa na deň vďaka NFT. Ale aké je percento ľudí, čo z toho zarobili, aké je percento ľudí, ktorí na tom stratili? Poznám kamaráta, ktorý si zobral pôžičky na, na, one, na Bitcoin napríklad, strášil tam 30 tisíc eur poznám kamaráta, ktorý si zobral, um, ktorý si zobral požičku na NFT, strátil tam 15 000 eur. <kým> Kamo. A takýchto príkladov je veľa, že koľko ľudí reálne strátilo peniaze. Takže, sorry, som zadýchaný, lebo som akorát došiel domov a už som to chcel natočiť toto video. Ale, že čo je najdôležitejšie, keď chceš urobiť veľké peniaze, dobre, takto, zoberme si príklad, zarobíš tie veľké peniaze, z ničoho nič, máš, vďaka, to je jedno čomu získaš peniaze, vyhráš v lotérii. Ako dlho si myslíš, že ti tieto peniaze ostanú? Čo spravíš s tými peniazmi? Mentalita ľudí je takto nastavená, že vlastne, keď si bohatý, keď si bohatý vnútri, tak budeš bohatý aj vonku. Ale keď si chudobný vnútri, tak ty môžeš mať aj všetky peniaze sveta, ale aj tak budeš skôr či neskôr chudobný. Takisto, neraz sme počuli v médiách, že týpek získal 15 miliónov v lotérii, že ho to vyťahlo z chudoby, neviem čo. Prvá vec, čo spravil, išiel na brutálnu dovolenku, kúpil si brutálne auto, kúpil si brutálny dom, lenže brutálne auto, to treba sa o to starať a brutálne veľa to stojí. Takisto aj brutálny dom, keď máš, tak treba sa o to starať a brutálne veľa to stojí. Kúpiš dve autá, jedno sebe, jedno manželke, tretie kúpiš mamine, štvrté svokre a proste <laughs> vieš, koľko stojí prezutie gum na Lamborghini. Prezúče gum, tu si vzým, že stojí nejakých 4000. tisíc. No dobre, nie že prezúťa, ale tá guma stojí, že 4 alebo 8 tisíc. Proste, kamo. <laughs> Za to máš nové auto. No nové, po, uh, pojazné. Už od niekoho z druhej ruky, ale pojazné. Takže, keď budeš chudobný vnútri, ty budeš chudobný navždycky. Môžeš mať všetky peniaze sveta, budeš navždycky chudobný. A keď dostaneš veľa peniazy naraz, tak uh, čo s tým spravíš? Rozdrbeš to. A ne, in, nebudeš to vedieť dobre investovať. Ale keď si zoberieme opačný príklad, že pomaličky, ale isto zarábaš, učíš sa o tých peniazoch, učíš sa, ako ich zarábať, učíš sa, ako s nimi narábať za pochodu, tak uh, vtedy už budeš reálne bohatý. Lebo keď nevieš narábať s malými peniazmi, ako budeš vedieť zarábať s veľkými peniazmi? Neviem, koľko percent Slovákov, nechcem si vymýšľať, žije od výplaty ku, ku výplate. A ah, už viem pardon, dve tretiny Slovákov žijú od výplaty ku výplate. Čiže keď toto pozeráš ty uh, a kamarát so mnou, tak to sú tri osoby, tak uh, jedna osoba ne nežije od výplaty ku výplate. Nechcem som hovoril, že som to ja, nechcem som hovoril, že to ty, nech som hovoril, že to je tvoj kamarát. Ale proste tak takéto š sú štatistiky. Tak zamysli sa nad tým. Žiješ od výplaty ku výplate? A myslíš si, že zarobiť instantne veľa peniazí ti pomôže? Začne budovať niečo od nuly. Začne budovať seba od nuly. Začne budovať svoj, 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 mindset na to, aby si, aby si mohol mať tie peniaze. Aby ti ten mindset umožnil mať tie peniaze. Príde ti nereálne zarábať 5000 eur mesačne? Mesačne, hej, nie že jedno názvo. Mesačne. Príde ti to nereálne? Tak zober si, že sú ľudia, ktorí zarábajú 100 tisíc mesačne. Sú ľudia, čo zarábajú milión mesačne. A samozrejme, je to elita. Je to, že top 1% svetovej populácie. Ale väčšina milionárov, väčšina milionárov, druhá väčšina milionárov sú self-made. To znamená, že to nezdedili, ne nestali sa výhercovi v lotérii, sami seba dostali tam, kde sú. Takže morálka, keď chceš zarobiť veľké peniaze instantne, tak robíš veľkú chybu, kamarát. Robíš veľmi veľkú chybu, budeš to lutovať. Nie jeden človek sa zabil kvôli tomu, že nevedel, čo, čo, čo čo, čo s toľkými peniazmi jednak, ale že keď už ich minul, tak nevedel, že čo s tými dlhami. Nevedel, čo s tým tak sa zabil. A toto je vážna, seriózna vec. Tak keď najbližšie dojde nejaká obrovská opor opportunity typu Bitcoin alebo NFT, tak sa rozhodne, či chceš do toho naozaj investovať peniaze a stať sa boháčom zo dňa na deň. A aké sú, sa, aké sú šance, že sa ním staneš. To bolo všetko pre dnešok. Ľudí za sebou. Tchau. So.